Ten Traxxas, možno kvôli tomu ho mám rád, že bolo to moje prvé terénne auto, ktoré bolo. A vždy si chcel byť policajt. Keď som bol malý chlapec, áno. Tak si splnil RC-sen. Tak som si splnil RC-sen, ale akože za mňa určite tá TRX 4. Ahojte všetci, vítajte opäť u mňa v garáži, ja som rád, že nás znova sledujete. Tak ako som bol slúbil a spomínal, dnes si urobíme unboxing takého štandardu od Traxxasu, bude TRX 4, ale s novou karosériou a bude to Traxxas TRX 4 Nissan Pathfinder, takže poďme sa na ňu pozrieť. Ale to je Defender. Nevadí. Tak poďme sa na ňo pozrieť. To je Bronco. No tak do tretice. Poďme sa na ňo pozrieť. A tu ho máme. Dnes máme bordový. Tak ideme na to. Toto je krásna dráha, to je v Kašovicích, kúsok pred Prahou. A chalom... Michal. Áno, počúvam. Vysielame. Aha, pardon, ideme. No a čo sa dozvieme z krabice? Dozvieme sa to, že sú tu dve farby, je bordová a šedá. Je to Nissan Pathfinder a musím vám povedať, že mne sa to auto páči a myslím si, že furt lepšie ako tie americké Bronca a tie Shelby, či čo tam majú také tie staré americké hrče, to sa mne vôbec osobne nepáči, ale to si možno povieme neskôr. Čiže čo sa dozvieme z krabice? Dozvieme sa z krabice, aha, ale ono to má nejaký nový nárazník, taký som ešte nevidel. Aj zadný nárazník to má nový, ale inak je to klasická TRX 4, čiže ešte sa pozrieme tu. T-lock, čo to je? Remote locking differential, na diaľku zamykanie diferenciálu. No, takže to nič nové. High and low, čiže jedna, druhá rýchlosť. Toto sú portálové nápravy, kovové servo, klasický TRX 4 ovládač a hliníkové, staré, klasické tlmiče, takže nič nové na svete. Dáme si repete. Takže ideme ho pozrieť. Poďme. Tak poďme na to. Takže zoberieme si rezátko a otvoríme si prvýkrát toto auto. Ja to zase na takto roztiahnem, či to praskne. A, trošku to tam bolo. Konečne. Už budeš napínať blondy. Hej. Krabice budem napínať. Tak, jak napínam ľudí. Aha, ale pozri sa. Čo to je? Filter olejový. Dobre. Náhradné koleso, ale už teraz som cítil, že to je umelohmotné. A čo by si chcel? No, normálne koleso, lebo kedysi pre TRX 4, pre Defendera, aj pre Bronco dávali klasickú 5. rezervu, alebo teda normálnu rezervu. Normálne koleso. Aj tu takže, vnútri bude. To asi ťažko. Takže čo máme v príbale? Nálepky Traxxas, nálepky Pathfinder. To ináč môže vyzerať pekne. Klasický krížový šroub, klasický krížový kľúč, imbusáky, americký návod. OK. Kde je Astra? To nesmie chýbať. Astra, čiže manuál od Astry, návod k použití a programovacie tabulky. A už tam zase není ten žltý. Ovládačka bude asi tu. Bože. Čiže ovládačka. Klasická ovládačka na TRX 4 a 6. No a poďme sa pozrieť na auto. No, odbalíme ho. Zase sáčok.
Ale krásne fólia cez celé auto. Skutočné svetla. Ale pekné, ty kúks. Také hranaté, jak 90. roky, či? Ale pekné. Trošku im to... Dobre. To bol ten prvý Pathfinder. Myslím, že to je tá jednotka, no. No ale pekne vyzerá. Čo ty na to povieš? Stierače, no detailing, scaleové doplnky, sklapacie zrkadla. Nie sú. Ale tu je krásne nápis, že Nissan. Som myslel, že bude kovový, inak ten nárazník aj obyčajný plasťák, ale ako však to stačí. Na Terik 4 sa dokupoval metalový, že? Kovový sa dokupoval, jasné, aj zadný. No ale toto, akože... Kolese vnútri. Není nič vnútri. A tí to majú tu, táto banda? A to má aj zadný, Bráňo, poď sem. A to má aj zadný stierač. Ešte aj krídlo, počkaj, to je nejaké krídlo. Spoiler. Fíha. Dobre, no tak snažili sa, nie? Však ako... Nevyzerá to zle, čo? Farba je pekná. Ja som myslel, že bude aj šedý, ale bohužiaľ došli do RC Svetu iba 2 bordové. Takže toto je jeden z nich. No a mne sa páči. Krásne sa tu bude vynímať 23. Tu nech sa bude moje logo vyním, alebo dáme ho sem dáme RC Svet. To je pekné, kamaráde. No, ale je to klasická TRX 4. Budú prekvapenia vnútri? Myslím, že nie. Ale ja by som si išiel pozrieť najskôr tie karosérie a porovnať ich. Čo ty na to? Dávaj. Že? Takže, ja som si požičal z RC Svetu žlté Bronco. A toto som si požičal. Si predstav, že ja mám suseda, ktorý má takéto krásne auto. Takže Alex, pozdravujem ťa a ďakujem za to, že si mi ho požičal, lebo ja už bohužiaľ, toto bolo moje prvé auto, toto bol môj krásny Defender. Na tieto zábery sa môžem pozerať strašne dlho. A pamätáš sa, čo som každému hovoril, že tieto kolesá mám na každej TRX 6, 4, alebo... To sú tieto? To sú oni, hej. Je spokojný? Ja som s ním najviac spokojný. Akože, podľa mňa to sú najlepšie kolesá. Do upgrade. No dobre, poďme sa. No dobre, áno, zase sme odišli trošku od témy. No, takže poďme si povedať nejaký rozdiel. V prvom rade ja musím povedať, že v TRX 4 sa mne najviac páči tie európske autá. Alebo 6, Mercedes. Aj Mercedes klasické G-čko na 4 bol krásny. Ja stále hovorím, furt lepšie Japonec ako Američan. Takže za mňa ten Pathfinder je topka. No, toto je podľa mňa najkrajšie auto. Hej, Defender je fakt super, špica, krásny. Tu nebude moc dobre vidieť, lebo je čierny. Jediný problém, ktorý mal Defender je v tom, že bol vysoký, ale zase perfektné na ňom je to, že vlastne má túto vnútornú vonkajšiu konštrukciu a ona vydrží hodne veľa. My sme išli na železnej studničke cez taký padnutý strom, nech to bolo 6 metrov nad zemou. Mne normálne padol ten zelený policajný Defender a tomu autu sa nič nestalo. Akože... Klietka ochránila. Hej, klietka ochránila. Za mňa naozaj Defender je najkrajšie auto. Čo sa týka... A teraz ešte, hej, má tu klasické koleso TRX 4, alebo teda 6. Takisto Bronco. Bronco malo výhodu v tom, že toto bolo prvé auto, ktoré malo bezpinkovú karosériu, to znamená, zo spodu otvorím, vyberiem. Mne sa to nepáčilo už vtedy, lebo keď ste v bahne, v blate, je tam bordel, špina, tak máte okamžite špinavé ruky. Sice je pekné a príjemné, že to zatlačíte a máte, ale potom čo chytíte ovládať, že ten je špinavý, jak keby ho mali cigánske deti v rukách. No a čo sa týka tohto auta, je naozaj krásne.
Brian, skúsiš to tak nejak spredu. Výškovo je rovnaké. Bronco malo výhodu v tom, že bolo nižšie ako TRX 4. To ťažisko bolo úplne niekde inde. Ale toto auto je toto auto. No a v podstate tento Nissan vychádza zase z toho istého a to si teraz ideme vyskúšať, či to je tak ľahko ako pri Bronku. Jasné. A vyberiem. Ale to si pozrieme potom to vnútro. No ale toto ma trošku zaskočilo. Čo si čakal? Že to bude zás klasické koleso, hej. Ešte aj to Bronco to má. Tie americké veci neviem. To 5. koleso sa zíde, keď sa jazdí. Zíde, lebo perfektná vec je, keď nevieš výjsť niekam do nejakého kopca prekážky, prídeš s autom, toto bude lepšie. Prídeš s autom, zatlačíš, neoškreš si auto, hej, toto je pruží, je všetko, lenže prídeš sem k tomu Pathfinderu a prvé, čo bude, tak doškrabeš celý ten nápis. Toto zle vymysleli, ale zase myslím si, že nie je problém to vymeniť, odšrobovať a dať tam klasické koleso, to je to najmenej. Nakoniec, čo sa týka dizajnu, ten nápis Pathfinder vyzerá super. Ako zas o tom potom. Áno, to je bol 6-valec. Aj tie svetlo, aj sú prepracované. Ty už zase si niekde inde, ale dobre. Potrebujete na to upgrade, to znamená svetelný modul a svetla. Tie plus minus stoja nejakých 120 € sa mi zdá. Takže bohužiaľ. No ale bohužiaľ. Zas, keď chcete mať pekné auto, môžete napísať do komentáru, že ktoré auto sa vám viacej páči z týchto troch. No dobre, ideme pozrieť, čo ešte. Čo sa týka kolies. Toto dajme preč, lebo toto už je viac menej upravené, ale tieto dve autá sú v podstate z výrobnej linky. Je vidieť, že sú rovnako nastavené. Kolesá majú striebornú obrubu, tu sú také čierne, tu sú zatváracie alebo zaklápacie späťáčiky. Zadný stierač Bronco nemá, tento Nissan nemá spoiler zadný. Kľúčky, ukáž? Aha, toto sú normálne kľúčky, ale aj tu sú tiež normálne kľúčky. Nehrajú sa na to, že majú naviják. Tu sa hráme na to, že máme naviják. No, Branko, a za teba? Čo si myslíš? No, to je klasika 90. alebo 80. Neviem. Mne sa páči viac Bronco, ale ten Nissan je taký hranatejší. Niekto má rád takýto štýl. No, neviem, podľa mňa je to krajšie, ako tie americké bouráky. Nezvyčajne na TRX 4 posadená taká kazňa, že zrazu? Neviem, no napíšte nám do komentáru, že čo si vymyslíte. No, ideme sa pozrieť, čo je pod kapotou. No, sme späť. Ešte som si teraz všimol vlastne, že to má šiber. Je to žiadne auto doteraz nebalo. No ale poďme si pozrieť interiér. To znamená klasika šasy. Mne sa toto upínanie nepáči, ale to všetci vieme. Čiže, Branko, prišlo ukazovatko. Nové ukazovatko, jak som spomínal, mám krásne oranžové. A špičku máš? Niekde tam je. No poď ukážem. Čiže Titan 21T-čkový, 3 malé serva, ESC-čko, no to je asi tak všetko, lože batérie. Inak toto majú veľmi dobre spravené. Toto mne sa veľmi páči. Tunak máme otvory na karosériu. Tu je ešte servo. Veľa ľudí hovorí, že toto je priestor na batériu. Áno, môžeš ju tam dať, ale sem treba dať servo na naviják, keď už niekto chce. Tu sú otvory na podsvietenie. Tu sú predný diferenciál, zadný diferenciál. Predný, zadný.
a rýchlosť 2. Prevodovka. Áno. No a čo mi tu chýba, tak sú vlastne svetla a ten bek na svetla. Ale je to klasická TRX4. Tam moc nemám ani čo hovoriť. No. Čo vidíš? Vieš čo? Portálové nápravy sú? Jasné, portálové nápravy sú. Je to kov? Kov. Nie. Čo tu trháš? Dnes sa napríklad... dobre. Toto je taký... Čo tu taký... Čo si zistil? Mne sa páči vôňa tých kolies, keď sú nové. To je fetiš RC4. Áno. Počkaj ešte, môže... Nie, ako Niekto auto... voňa knižky, niekto voňa RC. Áno, akože knižky sú super, knižky krásne voňajú, ale kolesa z Traxa sú akože krásne voňajú. No nemám tu moc čo o tom hovoriť a príprava ako vždy, ale tu je trošku iný na ťahanie. Dokonca je tu ešte aj pekná... Tlmiče sú ako na tom, takisto ako ostatné. Takisto ako všetky ostatné. Klasický tlmič. Hej. Ale sú tieto kryty diferenciálov sú robené tak krajšie. Sú také prepracovanejšie, ale aj tu sú tak nič. Tak nič, sú to tie isté. Členitý. Hej, sa mi zdalo, že je to také inakšie. Tvar, že kovový. Áno, ukáž tu. Dobre, no. Nie, je to stále to isté. Čiže o tom podvozku sme si už veľakrát povedali. Ten podvozok je super. Za mňa je toto klasika, ktorú dlho nikto neprekonal. Teda už prekonali rôzne čínske značky, ale toto je fakt za mňa aj teraz v tomto období ešte stále top auto. To som ho mal asi 2 týždne. Toto bolo niekde v Prievidzi. Ešte pred policajným dizajnom, hej? Vieš, jak som si ja kúpil zelené auto? No. Už som to určite hovoril. Ja som mal strašne dlho napozerané videá takýchto terénnych aut. A mne sa strašne páčil Axial Honko 2, to bolo fakt krásne auto. A bolo s nimi veľa videí a už som bol rozhodnutý, že teda prestal som fajčiť a pýtam sa už terajšej manželky, že Zlatko, že ja už som ušetril peniaz, že môžem si kúpiť autičko na diaľkové ovládanie. Že čo to bude stáť? Ja, že tak 400 eur. No tak si kúp. What? Tak som nabehol. Tak no jasné, tak som nabehol do raju modelov. Chalani, za koľko mi dáte takéto auto? Tak mi povedali už neviem akú cenu. Tak som nabehol do RC Svetu, tam mi dali o niečo lepšiu cenu. Takže dobre, že zoberem. No a hovorím, že a máte ho skladom? Že ne, nemáme. Zober si TRX4. A ja som vedel, že vtedy mala TRX4 šedú, bordovú, zelenú kasňu. Sa myslím, že vtedy boli len 3. A ja hovorím, že a ako máte farbu? Lebo ja som chcel bordovú. A našťastie máte povedal, máme iba zelenú, zober si zelenú. Hovorím, čo si sa zbláznil zelenú? A dobre, že som si zobral tú zelenú a že máte povedal, že teda zober si ju, lebo zrazu si niekam prišiel a všetci mali bordové autá, úplne že strašné, takže ja som mal toto auto, aha, pozrite sa, už to není vidieť. Bolo to vidno, reflex tam. Ale ja som mal všetky tie nálepky, toto sú všetko nálepky, ktoré mali vtedajšie policajné autá, čiže všetko reflexné prvky. No a vlastne z toho zeleného auta si hovorím, že čo s ním spravím, že urobím z neho lesnú stráž a potom ma napadlo, že si urobím takúto krásnu zelenú políciu a toto je to auto, o ktorom som vždycky hovoril, že podľa tohoto auta ma poznalo celé Slovensko. A naozaj ja som ho mal tak perfektne spravené, že ono prešlo skoro všetko. Takže... Závažie si mal kde v kolesách? Alebo... Boli v kolesách, to boli tie 200 gramové bedloky, tieto čo už sú, tie sú 180 iba. A toto boli super bedloky. Kovový nárazník vpredu, vzadu. Závažie tak, jak vždy v každom. O jakej váhe sa bavíme toho auta? Tu sa bavíme o 6,5 až 7 kg, teraz by som klamal, koľko to bolo presne. Ale to auto, aj som sa s ním pohral, ako vyzerá.
Naozaj som do ňoho zainvestoval strašné peniaze, neskutočné peniaze, svetla, rampa, čo tam ešte bolo? Bednička s Coca-Colou ti chýba. Nie, tu má Boris. Tuto som nosil na rade, ale ja už som sa tak naučil, že keď idem na expedičky, nenosím za sebou na rade, lebo vždy niekto má. A keď sme chodili s chalanmi, tak normálne, že Mišo mal veľký ruksák a v tom nosil, že ty vole pomaly 2 auta rozobrané. Takže pozri sa na toto. Pozri sa, aké to krásne. Dával som fotky z tejto mojej expedičky. To som bol sám. To bolo na Klaku tzv. Fačkovské sedlo. A keď som z tohto robil zábery, tak normálne mi ľudia na Facebooku písali, že ty kokso, že to kde nápadlo u nás toľko snehu? Lebo to fakt vyzeralo, aké to bolo originál policajné auto. Takže akože pozrite sa na to. To auto fakt išlo neskutočne. To som mal som ho veľmi rád. Len vidíte, tu sú vidieť tie reflexné prvky. Cestuješ v čase teraz, čo? Hej, spomínam, je to krásne. Bolo 5 rokov dozadu, alebo koľko? To bolo v 2017. Toto. To si mal 18 vtedy, čo? Bodaj by. Keď som mal 18, tak som mal iné reflexné prvky. No poďme ďalej. Medzi nohami. No, nechajme to tak. Čo ešte môžeme povedať k tomuto Pathfinderu? Jaká je tuhosť kasná? Tak je vždy. Papundekel. Toaleťak. Asi tak. Ale zase je tu príprava na tie svetlá. Tie svetlá stojí plus minus 120 €. A tomu auto stačí dať. To je to, čo sme hovorili, že sa dá vybrať a vieš tam namontovať klasické koleso. No čo ešte? Celé auto stojí 586 €. Ideme si to pozrieť. Poďme sa na to pozrieť. Čo to stojí? Čo robíš, Miško? Kúkneme, že čo stojí tento Pathfinder. Aha, dobre, tak nič. Ešte raz. To sme robili unboxing. Tohto, no to bolo šedé. To sme boli v kancelárii ešte vtedy, že? Si môžete pozrieť video. Wow. Čiže 582 €. A ten RGTčko? 474, však to je to. Tam stovka rozdiel zhruba. Tak, ale už je tu boj, začína tu byť kravleracká bitva. Bohužiaľ ten Traxxas nedáva svetla, tak ako napríklad to RGTčko. A RGTčko malo aj kabínu, šoféra, interiér, že? Malo interiér, áno. Tam sa pohrali. Ale tak Traxxas je značka a aj preto je to také drahé, to RGTčko sa snaží dostať na trh. Zase povedzme si, to RGTčko nie je tak kvalitné. Tie plasty nie sú až také dobré, jak tu. Tá elektronika, síce je tam Hobbywing, ale nevyrovná sa ešte tomu Traxxasu. Ale je to o tom, kto má koľko peňazí. Ja teraz nechcem hejtovať ten Traxxas, ale ešte do tohto auta, aby sme sa dostali na základ RGTčka, tak musíš dať minimálne tých 120 €. Hej, čiže 582, takže si na 700 €, aby si dostal vlastne to isté, čo pri Pathfinderi, hej? Nebudem sa baviť o tom, že nebudem riešiť interiér. S tým, že šekle to nemá, to sú tie vlastne oká na ťahanie, hento to už má to RGTčko. Ale zase je toto super podvozok. Aj hento je dobrý podvozok, ale ten Traxxas, možno kvôli tomu ho mám rád, že bolo to moje prvé terénne auto, ktoré bolo. A vždy si chcel byť policajt. Keď som bol malý chlapec, áno. Tak si splnil RCSN. Tak som si splnil RCSN, ale akože za mňa určite tá TRX 4, TRX 6, ja na toto auto nedám dopustiť. Toto auto už zažilo, koľko ho mám? Počkaj, to sa hneď pozriem. Druhá TRX 6 tvoja, ty si mal malú, vlastne, áno, ja som mal túto malú, tu sa pozrieme. Že kedy som mal... To sme robili, Braňo, minulé leto, že? Tu TRX. Ja už nepamätám toľko aut všade. Moju...
unboxing. Sú červené disky? Áno. Tu sa mi potom zošúpala farba, tak som ich zase pre na čierno, lebo som už nemal červenú. A tá rozdiel medzi TRX 6 a 4 bol cítiť v teréne? Hej. Ďalšia náprava to potiahla? Potiahla podstatne viac, no. Ale tak to je... No, tam je to za cenou ustrelené o ďalšiu 100-2 viac, no, nie? No tak nejak, no. Ale je to super auto, len sa s ním tiež treba trošku pohrať. A tu je unboxing. Pred rokom, no to sme robili buď na jeseň, alebo na jar. Takže asi krátke trička v garáži. Takže v lete. A teraz tu je koľko? Máme tu 14 stupňov. Nie je to vidno. Ale toto bolo perfektné video. Ja som si ho kúpil, lebo ešte taká nostalgia za starou garážou. Akože to si človek, keď vidí ten rozdiel, že kam za rok človek dokáže prejsť v dizajnovaní garážo, štúdia, tak je to super. No nič, vráťme sa k tomuto autu, už o ňom moc nemáme čo povedať, už sme si povedali asi všetko. Aj sme povedali niečo, čo bejvavalo a bolo to krásne. No ale dnes je takáto doba, kde máme toto krásne auto, ideme si ho nafotiť, urobíme si ho natoční. Myslím si, že nemusíme robiť videa žiadne o tom, ako jazdí, lebo to už všetci vieme. A už sme ich robili niekoľkokrát, tieto TRX 4, takže poďme točiť. Branko mi teraz ukazoval, preto som ostal taký zarazený, že čo chcel, lebo som ho nepochopil. A Branko hovorí, že dajte nám like a tým nás podporíte, urobíte nám radosť. Ja som sa tomuto chcel vyhýbať, ale keď vidím, jak všetci rozprávajú toto isté, podporte nás, dajte like, dajte odber, tak dajte nám odber. No, ja budem rád, že... A ja? A? To poteší. To poteší, áno. Je to vidieť, že ľudia nás sledujú, ale my stále pomaličky stúpame. Niekto to robí tak, že šup, čo najrýchlejšie, aby sme mali čo najviac odberateľov a aby sme mali zaujímavé videá. Ale pri týchto RCčkách ja stále hovorím, nie je nás veľa, ktorí RCčkujeme na Slovensku a v Čechách. A ja som rád, že nás ľudia pozerajú. Myslím si, že robíme to dobre, lebo povieme svoj názor, povieme to, z čoho sa skladá to auto, aký má motor, aké má servo, blá, blá, blá. Že tie informácie dostanete, že sa aj pri tom zabavíte a myslím si, že to je to, že je to zo srdca, z môjho aj z Brankovho srdiečka. Takže poďme, ideme si urobiť zo pár fotiek, otočiť si auto na toční. No ja môžem o Weltoise toľko rozprávať. No, tak ale Weltoise. Čo? Akože Čínu nepodporíš? Čo sa tu zmeješ? Vieš čo? Všetko je tu nahraté. Za chvíľu nás zožerú. Čo, no? Ja vám urobím unboxing na Weltoise! Rozumieš, zelený. A ten už zhorel. Zadok loknutý, predok odloknutý. No nič. Za tretinovú cenu prelezem skoro to, čo Za tretinovú? No, však to stalo 100 korún. 180 eur. Čo? Weltoise tak veľa. No, ní? A som doplnil veci. No nič, poďme... Preto som ho podpalil, však to jedno video si môžete pozrieť. To si môžete v šorte pozrieť. Ideš. No a čo na záver? Pomer, cena, kvalita, výkon určite áno, lebo toto je pre mňa referenčné auto alebo referenčný podvozok, čo sa týka všetkých crawlerových aut. No a naozaj ten dizajn toho auta, proste mne to pripomína začiatok milénia, alebo teda začiatky rokov 2000 a mne sa naozaj veľmi páči. Braňo je s ním tiež veľmi spokojný, lebo toto skôr berem ako také európske auto, nie japonské, ale európske oproti tým Bronkám a tým americkým muscle carom, alebo jak sa to volá. Toto je proste také naše z Európy auto. Takže, ešte raz, pomer, cena, kvalita, výkon.
582 eur, alebo koľko to bolo. Myslím si, že dobrá cena za naozaj kvalitné auto. Takže uvidíme sa pri ďalšom videu a ďalšom unboxingu. Ahoj. Čaute, čaute. A nezamávaš? Ahoj, Miško. Ahoj, Branko. Ticho, a odídem, ne? Áno. A kde ti to položím? Ty budeš takto, ja ti to obnesiem z druhej strany. Položíš. No, odídem. Prídeš, položíš a odídeš. Dobre, ticho. A krabica Prídeš, poletí. Položíš. Nemôžem krabicu hodiť potom. To sem nejak trafíš. Tak mi to hodíš do ruky. Dobre.